No čo je Sliepka? Kde sa stratila? Že tu nie sú domy, ani záhrada. Ne? Poď, nepoď? No poď. Odveziem ťa do dediny autom. Pôjdeš do auta? Hej, pôjdeš do auta? Sliepka. Jak sa voláš? Zorka? Pôjdeš do auta? No tak poď, nastupuj. Dedina je tu na kúsok. Toto nevymyslíš. Ideš do auta? OK, ideš do auta? Dobre, ideme do auta. Prečo ste dve? Však si bola jedna. No tak nastupovať do auta, moje milé. Tu dedina nie je. Hej, Sliepka. No čo? Ideme do auta? Ideme do auta? Bože, čo s vami? No tak chod do auta. No vlez si, ja ťa zoberiem. Choď. No choď. No choď. No choď. Do auta choď.